Ďakujem, pán Trnovec, vaše úvodné predstavenie sa. Dobrý deň, ja kandidujem za Slovenskú ľudovú stranu, ktorá je jedinou stranou, ktorá vznikla na žiadosť rímskeho biskupa o angažovaní sa katolíkov v politike. Naším volebným heslom je nie Bruselu, áno Európe. Európa kresťanská, Európa stavovská, Európa rovnocenných štátov. Toto heslo máme rozpracované v 4 bodoch, ktoré sú nie Bruselu, áno Európe, život nie je samozrejmosť, sloboda v slove, zodpovednosť v konaní, jednota národa a obnovenie úcty k stavom. Tu sa na chvíľočku pristavte, keď dovolíte. Ako to ide dokopy nie Bruselu, áno Európe? Našim konečným cieľom je zásadná reforma Bruselu. Budem hovoriť Brusel alebo Európske spoločenstvo. Brusel nesmie byť riadiacím či dokonca zákonodárnym orgánom členských štátov pre európske národy. Spoločenstvo európskych národov potrebuje iba administratívne a koordinačné centrum, aby mohlo dobre a správne fungovať. Nič viac európske národy nepotrebujú. Všetko ostatné tieto národy a ich vzájomnú spoluprácu ničí v mene niečoho tretieho, v mene Bruselu, ktorý si osobuje právomoci, ktoré by nemal mať a ktoré mu ani národy neodovzdali. Ďakujem. No tak rozoberme si túto tému. Akú funkciu alebo postavenie by mal mať Brusel a aké členské krajiny? Kam by až mala byť alebo ísť integrácia, o ktorej sa hovorí napríklad teraz v podobe bankovej únie, to je tá ekonomická oblasť, až prípadne po harmonizáciu daní, aj keď to zatiaľ nie je na stole, ale sú úvahy. Pán Trnovec, váš názor na podobu Európskej únie, na pozíciu Bruselu a členských štátov? Povedali sme to už vlastne našim volebným heslom. Nie Bruselu, áno Európe. Výhodou, alebo teda vlastne k čomu sme sa dopracovali v Európskom spoločenstve, bol voľný pohyb osôb, tovaru, služieb a kapitálu. To je jediné, o čo sa Brusel zaslúžil a za to tomu je vďaka. My, keď sme sa vyjadrovali ako Slovenská ľudová strana v roku 2003 v Národnom konvente o európskej budúcnosti Slovenska, tak sme povedali, že Európska únia sa nesmie spreneveriť kresťanskému národnému sociálnemu princípu a princípom solidarity, subsidiarity a proporcionality. Toto vlastne vyjadruje aj náš vzťah k Európskemu spoločenstvu. Bohužiaľ, tieto princípy sú dnes nie Bruselom rešpektované. Čiže čo konkrétne by ste navrhli vy v tom Európskom parlamente? V prvom rade sme tu hovorili aj o vojenských konfliktoch, ktoré prebiehajú na hraniciach Európy. Treba si jednoznačne povedať. Prvá svetová vojna pred 100 rokmi. Druhá svetová vojna pred 75 rokmi, pred 25 rokmi odchod sovietských okupačných vojsk. Treba Európe jednoznačne povedať a Európa jednoznačne musí aj vyhlásiť, že je čas na odchod aj amerických okupačných vojsk z Európy a že Európa sa musí stať spoločenstvom európskych spoločných, samosprávnych a svojprávnych národov. Nemôžeme lídrovi Európskeho spoločenstva, nemeckému národu napríklad, odopierať prijatie vlastnej ústavy a nehať ho, nech sa riadi základným zákonom, ktorého posledným paragrafom je, že keď sa nemecký národ oslobodí, tak príjme ústavu. Teraz, keď hovoríme konkrétne napríklad o ekonomike, čo som spomínala pre chvíľu, banková únia. To je teraz na stole. Odmietame bankovú úniu. Samozrejme, v našom volebnom programe máme 4 body, ktoré sa týkajú finančných operácií, bankovej arogancie a existujúcich operácií, ktoré jednoznačne vytvárajú nepriateľné podmienky v hospodárstve aj vo finančnej situácii jednotlivých národov. Riešením tejto situácii bolo vystúpenie z eurozóny, pokiaľ nebudú všetky štáty dodržiavať princípy paktu stability. Pokiaľ niektoré štáty alebo niektoré národy budú zodpovedať a ručiť za dlhy ani nie cudzích štátov alebo cudzích národov, ale cudzích bank a finančných korporácií, tak sa Európske spoločenstvo z tohto marazmu nikdy nedostane. Bohužiaľ, práve tieto záchranné politiky spôsobujú rozpory, najväčšie rozpory medzi národmi Európy, medzi juhom a ostatnými národmi spoločenstva. Fakt je, že naozaj pri tejto téme sú korene, alebo jedný z koreňov euroskepticizmu. Pán Trnovec, môžete sa vyjadriť jednak k tej spoločnej zahraničnej politike, ktorá rezonovala pred chvíľou, ale samozrejme aj k tej fiškálnej politike. Pri vyjadrovaní sa k európskej spoločnej zahraničnej politike si musíme uvedomiť, že by v prvom rade mala prezentovať iba spoločné záujmy všetkých európskych národov. A
Európania, alebo my ako potenciálne budúci poslanci by sme sa mali pozrieť na našu politiku zhora, z nadhľadu. Uvedomme si, že krajiny, s ktorými Európa musí spolupracovať, sú krajiny Stredomoria a na východe Rusko, Ukrajina. A zamyslieť sa nad tým, prečo práve v týchto krajinách prebiehajú tzv. Revolúcie alebo revolučné pohyby. Podľa vás prečo? Pravdepodobne preto, že niekto nemá záujem na tom, aby spoločenstvo európskych národov fungovalo tak, ako by mohlo fungovať, ako si mysleli, že by mohlo fungovať ich zakladatelia Európskeho spoločenstva. A ako by teda mali fungovať? Na svojprávnych princípoch, bohužiaľ, jak som teraz povedal, časť Európy je naďalej okupovaná, či nie je svojprávna. Ak národ nie je svojprávny a nemôže samostatne rozhodovať o tom, kam by mal smerovať svoju politiku, nie len vonkajšiu, ale aj vnútornú, či by mal zabezpečovať sociálne istoty pre svojich občanov, alebo sa starať o dlhy iných štátov, tak potom to bude vyzerať tak, ako to vyzerá teraz. Pokiaľ si hovoríme, že Európa je najväčším donorom rozvojových krajín, prispievateľom, tak by sme si mali povedať, že Európske spoločenstvo by malo prispievať svojim vlastným národom, aby sa mali lepšie, aby mali zamestnanosť, aby mali sociálne istoty. Európska banka sa má starať o stabilitu cien, nemá sa starať o to, ako sa zneužívajú Target 2 systémy, alebo ako sa zneužívajú finančné bonity niektorých štátov na krytie dlhov iných štátov cez nákupy štátnych dlhopisov alebo eurobondy a podobne. Páni, zaznela ešte pred chvíľou jedna veľmi zaujímavá téma, ktorá určite bude zaujímať vašich voličov, lebo tá je všeobecne témou v celej únii, nezamestnanosť, regionálne rozdiely. Aké sú vaše konkrétne recepty? Pán Trnovec, nech sa páči, tak nezamestnanosť, eurofondy. Čo s tým, aby sa využívali transparentnejšie? Zazneli tu aj návrhy pána Viskupiča. Pridali by ste sa k ním? S názormi pána Viskupiča môžem súhlasiť až na to, že pri rešpektovaní jeho názorov treba vziať do úvahy princíp subsidiarity v prvom rade. Čiže odmietame európskeho prokurátora a odmietame akúkoľvek europeizáciu polície, tajných služieb alebo akýchkoľvek služieb, ktoré môžu slúžiť na potieranie občianskych slobôd v jednotlivých národných štátoch. Napríklad odmietame striktne vojenskú políciu, európsku. Prečo? Jednoducho, lebo si môže osobovať také práva, ktoré má len národná polícia. Jednoducho, polícia je vec národa, ako si zabezpečuje poriadok sám u seba. Nemôže nejaký nadnárodný policajný orgán prísť na Slovensko a začať zatýkať slovenských občanov alebo rozháňať demonštrácie. To jednoducho si myslíme, že nie je možné. Takisto ani prokurátor takéto niečo nadnárodný prokurátor nemôže robiť. Prokurátor má chrániť práva našich slovenských občanov. Pokiaľ dôjde k nejakému narušeniu týchto práv, tak je tu celý systém slovenskej prokuratúry. Ktorá nefunguje. To je ale vec Slovenska, či funguje naša prokuratúra alebo nie. Nebudeme našu slovenskú prokuratúru nahrádzať nejakou inou prokurátorou nadradenou, ktorá s nami nič nemá. Nikdy nebude mať. Prokurátor a OLAF funguje, len potrebuje to, aby európske zdroje, nie naše národné, boli dosledované do konca. To znamená pri európskych zdrojoch. To, čo všetko hovoríte, je pravda. Subsidiárne to porušiť konečne nemôžeme. sa chápeme, treba rozšíriť právomoci a kompetencie OLAFu. Ale nie Pani, po jednom prosím, aby vedeli vám stopovať čas. Ale nie ešte pán Trnovec. Ale áno, to je uniálna téma. Budete mať priestor ešte, pán Viskupič? Keď sú zdroje? Zdroje, Európska únia má strašne veľa zdrojov. Keď si zoberieme tak len Európska komisia... Ktoré sa rozkradajú na národnej úrovni. Rozkradajú sa na každej úrovni, aj na európskej, bruselskej úrovni, tam najviac. Keď si povieme, že Európska komisia má 28 komisárov a 39% rozpočtu na domáce potreby spotrebuje táto komisia, tak to sú 3 miliardy eur ročne. Kam? Páni, teraz to musíme uzatvoriť. Každému ostal ešte určitý nie veľmi veľký čas, ktorý môžeme využiť práve na to, aby ste povedali, ako chcete inšpirovať našich ľudí, aby predsa len išli voliť, keďže sme mali dvakrát po sebe najnižšiu účasť v Únii? Pán Trnovec. Európske spoločenstvo svojprávnych a samosprávnych národov má šancu len vtedy, keď sa oslobodí od bruselskej byrokracie a od NATO. My požadujeme Európu, kde každý môže získať prácu za spravodlivú mzdu, ktorá zabezpečuje stabilitu cien a
sociálnej istoty každého občana a dôchodky po odpracovanom živote. Ďakujem aj vám, páni, som rada, že sa vám podarilo o predstavenie sa aj o celkom zaujímavú diskusiu. Želám veľa úspechov, dovidenia. Dovidenia, ďakujeme za pozornosť.